hudbou a tancom ožili 19. decembra priestory Domu kultúry. Na tradičnom vianočnom koncerte sa predstavili žiaci tanečného odboru Základnej umeleckej školy z Holíča a pobočiek. Posledného miesta zaplnenú sálu ovládla od úvodných až do posledných minút programu skvelá predvianočná nálada. Do atmosféry blížiacich sa najkrajších sviatkov roka vniesli medzi obecenstvo vianočne nazvané vystúpenia s pestrými kulisami i kostýmami účinkujúcich. Ak ste na koncertné podujatie zavítali, určite budete súhlasiť so slovami mnohých, že mladí tanečníci pod vedením učiteliek Barkóciovej a Kutalovej pripravili prítomným vynikajúci zážitok.